Doktor bol príjemný a profesionálny, vypočul si moje problémy, spravil mi sono a vyšetrenie prostaty. Bolo to celkom čudné, hlavne keď mal obe ruky na mojich ramenách. Všetko vyzerá v poriadku, povedal po vyšetrení. Možno máte len nejaký zápal. Predpíšem vám antibiotika. Vydýchol som si. Obával som sa, že to bude niečo vážne a v hlave mi už behali všelijaké scenáre. Možno to naozaj nebolo nič vážne. Začal som užívať antibiotika a bolesti sa zmiernili. Vrátil som sa do normálneho života ako predtým. Keď som Vicky oznámil túto dobrú správu, tak ma od nadšenia hneď stiahla do postele. Príde mi, že z toho bola ešte viac vystresovaná ako ja. O 2 týždne mi však zavolal doktor, že potrebuje so mnou súrne hovoriť. Tušil som, že niečo nie je v poriadku. Kebyže to nie je vážne, tak to nie je súrne. Matúš, prepáčte mi to, povedal doktor, keď som prišiel do ambulancie. Hneď som vedel, že je zle. Výsledky biopsie ukázali, že máte zriedkavú formu rakoviny prostaty. Je agresívna a rýchlo sa šíri.